Ahojte, srdečne vás vítam pri ďalšom mojom videu a tentokrát sa porozprávame o niečom, čo sa ma veľmi často pýtate, čo veľmi často vidím aj v rôznych facebookových skupinách o Turecku, že každý sa to pýta, každého to zaujíma, hlavne teda tí, čo v Turecku ešte neboli. Preto sa vám v tomto videu pokúsim zhrnúť, čo všetko sa oplatí v Turecku kúpiť, keď už tam teda idete na dovolenku a nechcete odísť iba s klasickými suvenírmi, aj keď povieme si niečo aj o nich. Takže s tipmi na nákupy v Turecku som tu práve pre vás. Sadnite si, spravte si čaj po kance alebo čokoľvek iné a poďme na to. Ešte raz vás vítam pri tomto videu, teším sa, že ste si zapli môj kanál. Ak ste tu prvýkrát, budem vďačná za váš odber, like, akúkoľvek inú podporu, či už formou komentára alebo akékoľvek odozvy. Môžete sa pridať aj do mojej facebookovej skupiny o dovolenke v Turecku, kde vás veľmi rada privítam, sú tam rôzne tipy, recenzie na hotely, užitočné informácie. Sledovať ma však môžete aj na Instagrame alebo na TikToku a verím, že aj tam nájdete množstvo užitočných informácií, ale aj zaujímavostí, možno aj ohľadom tureckých seriálov. Poďme ale k veci. Čo teda nakúpiť v Turecku, čo sa tam oplatí, za čím teda turisti tam najčastejšie chodia, čo najčastejšie kupujú. I keď je momentálne situácia taká, že nie len na Slovensku, ale aj rôzne inde vo svete všetko zdražilo. Aj v Turecku je všetko už oproti predchádzajúcim rokom oveľa drahšie. Už len keď počítam nejaké 3-4 roky dozadu, tak to bolo úplne o niečom inom, ako je to teraz. Turecko má veľmi vysokú infláciu, avšak stále platí, že pre nás bežných dovolenkárov, Slovákov a Čechov sa naozaj stále oplatí nakupovať v Turecku. No a teda množstvo z vás je takých, že keď už na nejakú dovolenku idete, tak nejdete tam iba za tým, že si kúpite teda bežné magnetky pre rodinu, ale chcete teda niečo aj nakúpiť a hlavne Turecko je teda známe tým, že má aj absolútne geniálnu gastronómiu, teda množstvo ľudí tam chodí nakupovať práve čaje, kávu, koreniny a podobné záležitosti, ale poďme pekne po poriadku. Začala by som teda takou bežnou témou a to sú suveníry, pretože suveníry teda predpokladám, že kupuje asi úplne každý z nás. Aj ten, kto už bol v Turecku možno 20 krát, ja sama som tam ešte toľkokrát nebola, ale že vždy si z Turecka niečo odnesiem a vždy je to niečo zaujímavé, pekné a častokrát aj nájdem také veci, ktoré som ešte predtým nevidela. Takže si poďme najprv povedať niečo ku suvenírom a najčastejším, najbežnejším takým vzorom, ktorý uvidíte na všetkých možných suveníroch, je práve nazar, alebo teda ochranné oko, ktoré teda môžete vidieť aj tuto v pozadí u mňa. Toto všetko, čo tu vidíte, tieto tzv. Amulety s takým modrým okom, volá sa to po turecky nazar, je to vlastne niečo ako ochrana pred urieknutím, pred akože zlým pohľadom, uhranutím. Má to teda takýto hlbší význam, ale môžete si to samozrejme kúpiť aj len tak a hlavne ono to má údajne akože najväčšiu silu a najlepší účinok vtedy, keď je to darované s láskou, takže ak chcete nejaký takýto epický suvenír doniesť svojim blízkym, tak práve nazar alebo ochranné oko je veľmi vhodnou voľbou. Nájdete to naozaj v množstvách foriem, či už ide o nejaké oblečenie, tašky alebo teda takéto akože amulety, ktoré si môžete teda zakvačiť niekde na stenu alebo na dom. Bežne sa to takto v Turecku robí, že nad dverami pri príchode nájdete takéto akože ochranné oka, ale aj či už ide o nejaké kľúčenky alebo magnetky dokonca. Prípadne po najnovšom ja som si kúpila v Istanbule aj záložky do knihy, napríklad takúto tu mám, takto na ukážku. Takže naozaj tento nazar, toto ochranné oko je, myslím si, že takým suvenírom číslo 1 v Turecku. Je to veľmi pekné a myslím si, že naozaj to poteší. Prípadne tuto mám na ukážku napríklad aj takýto jednoduchý zápisníček, čo som si tiež naposledy z Istanbulu doniesla. Majú však aj krásne tašky alebo napríklad lapače snov. V antickom Side pri prístave je jeden taký suvenírový obchodík, kde majú strašne veľa takýchto krásnych lapačov snov a ten obchod je naozaj taký vychýrený, myslím si, že v celej tejto oblasti, takže keď tam pôjdete, tak rovno oproti prístavu máte tento obchodík, kde nájdete kvantum suvenírov, ale hlavne teda tie lapače snov a iné teda s týmto nazarom. Prebehneme si tak priebežne, ale aj ostatné nejaké také bežné suveníry, ako napríklad magnetky, pretože to je, myslím si, že taká klasika, ktorú asi každý kupuje a vždy toho máte na výber proste kvantum, či už chcete nejaké proste s danou destináciou, alebo nejaké možno
ako keby modelované mestečka zvyknú byť, napríklad s antickým Side je také s Apolónom a naozaj je to veľmi pekné, takže magnetky sú taký základ. Veľmi fajn suvenírom je podľa mňa napríklad aj rámik na fotku, tiež či už s týmto motívom alebo aj s akýmkoľvek iným dovolenkovým. Podľa mňa je to veľmi pekný, či už suvenír pre niekoho iného alebo aj pre vás na pamiatku, ak si chcete zaramovať nejakú fotku z dovolenky, tak je to veľmi pekné riešenie. Čo je však vynikajúce a rozhodne odporúčam, či už pre vás alebo pre niekoho z vašich blízkych, sú čajové a kávové súpravy. Ja napríklad aj tieto poháriky na turecký čaj mám z antického Side, z jedného suvenírového obchodíku. Nájdete teda súpravy, ktoré sú určené aj na pitie kávy, aj na pitie čaju. Máte kompletne napríklad aj s tým čajníkom originál, v ktorom sa teda robí turecký čaj, alebo aj keď chcete na kávu, tak aj s džezvou bývajú, v ktorej sa turecká káva pripravuje, alebo aj iba samostatne poháriky. Dajú sa kúpiť takéto poháriky aj po samom, ak to nájdete s nejakým pekným akože vzorom, že to chcete vyslovene len ako suvenír, ako jeden pohárik, ako u nás sa zvyknú proste poldecáky. Tak aj toto je podľa mňa pekný nápad. Prípadne tie čajové súpravičky zvyknú bývať v takom naozaj veľmi peknom šate, rôzne proste pestrofarebné tie hrnčeky, aj s takým tým typickým modrým motívom, ktorý už som zabudla, ako sa to volá, ale je to proste typické pre Turecko. Naozaj je krásne. Takže, či už chcete doma popíjať klasický turecký čaj alebo kávu, alebo aj vaše bežné čaja, kávy, kľudne si spravte Nesku proste do nejakého pekného pohárika z Turecka. Myslím si, že toto je tiež veľmi vhodný nápad na nejaký pekný suvenír. Ale, čo sa ma pýtate veľmi často, je vodná fajka. A hlavne tu je teda taká otázka, že či keď si kúpite nejakú vodnú fajku, najmä teda z tých akože väčších, vyšších, či to môžete preniesť normálne v rámci príručnej batožiny proste do lietadla. Odpoveď je áno, môžete. My sami sme toto už raz takto skúšali a sám predávač v obchode suvenírovom nám proste povedal, že normálne sa to môže zobrať jednoducho v tej krabici, do ktorej nám to zabalil ako v rámci príručnej batožiny. Nikto vám to proste nebude ani kontrolovať, ani rozoberať, ani vôbec nič. Jednoducho, ak budete kupovať viacej nejakých tabakov a náplní proste do vodnej fajky, tie si radšej podľa mňa dajte do veľkého kufra a normálne tú vodnú fajku si zoberte proste so sebou v tej krabici, v ktorej vám to dajú v tom obchode. Dá sa to takto zobrať, je to takto povolené, môžete to spraviť a nikto vám na to nič nepovie, a zvlášť na obrovskom letisku v Antálii, kde je obrovský rozruch a naozaj nikto nemá proste potrebu kontrolovať turistovi vodnú fajku, ktorú si kúpil so sebou ako suvenír, takže naozaj sa nemusíte bať. Je to overené, odskúšané a môžete si zobrať so sebou normálne vodnú fajku v rámci príručnej batožiny, keď teda nechcete, aby vám to roztrieskali niekde proste vo veľkom kufri. Vodná fajka je teda tiež vynikajúcim suvenírom, nájdete ich naozaj kvantum a ja si myslím, že cenovo, keď si to porovnáte, že čo kúpite tu a za akú cenu a čo dokážete kúpiť proste v Turecku, tak to sú proste neporovnateľné ceny. Naozaj sa to oplatí tam kúpiť, ale odporúčam urobiť si prieskum, proste, že nekúpte prvú vodnú fajku, ktorú nájdete proste v tých obchodíkoch, ktoré máte v rámci hotela, lebo tam to väčšinou býva najdrahšie. Popozerajte si v rôznych obchodoch, nákupných zónach v rámci oblasti, v ktorej bývate, alebo niekde, kam pôjdete nakupovať na nejaký trh alebo bazár alebo čokoľvek, pretože naozaj sa to oplatí skôr si zmapovať ten terén až potom niečo kúpiť, pretože aj my sme takto už hádam na 3 dovolenkách sme proste zháňali vodnú fajku a všetky nám pripadali drahé, až sme nakoniec prišli do jedného obchodu, kde mali tie vodné fajky proste naozaj veľmi lacné, za super cenu, fajn kvalita, proste také tie najvyššie, obrovské. Oplatí sa to, ale urobte si najskôr prieskum, že čo, kde, ako, ale takto to myslím si platí aj v rámci nejakého oblečenia alebo proste čokoľvek kupujete, že nebehnite hneď do prvého obchodu a nevykúpte to tam všetko, pretože potom vás neskôr bude mrzieť, keď budete prechádzať nejakou nákupnou uličkou a tam nájdete ešte 7 obchodov, v ktorých nájdete dotyčné veci lacnejšie, takže čokoľvek, čo idete nakupovať, tak si najprv takto preskúmajte, aby sa vám to naozaj oplatilo. Inak pokiaľ ide o vodné fajky, tak Turci majú naozaj kvalitné tabaky, takže to nie je taký tabak, ako bežne kúpite proste tu u nás na Slovensku, to je úplne neporovnateľné niečo, takže ak si teda potrpíte na takéto niečo, alebo to chcete vyskúšať, určite si kúpte tieto veci v Turecku, fakt to stojí za to. No ale prejdime na najobľúbenejšiu časť nákupov, myslím si, že väčšiny Slovákov a Čechov v Turecku, a to je jedlo a pitie, pretože Turci sú populárni tým, že majú fantastické sladkosti. Určite ste už všade možne zachytili rôzne baklavy, lokumy, keď budete niekde vidieť
vidieť nápis Turkish Delight po anglicky, tak to je vlastne ten lokum, alebo teda u nás sa tomu zvykne hovoriť turecký med, aj keď u nás, keď si predstavíte, že turecký med, tak je to vlastne niečo úplne iné ako to, čo kúpite proste na Slovensku, ale teda má to viacej pomenovaní, ale keď niekde uvidíte lokum alebo Turkish Delight, určite bystrite pozornosť, pretože tieto veci sú absolútne vynikajúce. Ak ste milovníkmi sladkého, určite choďte do toho, vyskúšajte. Navyše v tých suvenírových obchodíkoch, kde teda predávajú takto ten lokum, že vám to vedia proste nakrájať, naporcovať podľa toho, koľko chcete, tak vám to väčšinou aj dajú ochutnať, takže ak si neviete vybrať alebo si neviete predstaviť, ako to chutí a oni budú vidieť, že tam proste dumáte nad tým a vyberáte, tak 100% proste príde nejaký predávač za vami a nakrája vám to tam po takých malých kúskoch, ukáže vám, ktoré ako chutí, odporúči vám, poradí vám, takže nemajte s tým starosti, nebojte sa, určite vám niekto poradí. Tento lokum sa dá kúpiť vo viacerých druhoch a príchutiach. Tie príchute, to je naozaj, je toho kvantum. Je to inak, aby som to vysvetlila, niečo také ako sladká želatína alebo také niečo, ale väčšinou je to plnené teda orieškami alebo pistáciami. Bývajú dva druhy a jeden druh je taký ako keby taká veľká dlhá roláda, z ktorej vám teda oni nakrájajú podľa toho, koľko chcete. A potom je druhý druh, ktorí sú vlastne také malé ako keby kocočky a to sa teda dáva ku čaju, ku káve. Väčšinou ku káve to oni jedia ako taký, ako keby dezertík, proste automaticky, keď niekde pôjdete do nejakej reštiky alebo podniku niekde v Turecku a dáte si tureckú kávičku, tak oni vám to proste naservírujú, že rovno vám teda dajú počalku, šálku s kávičkou a na tej počalke budete mať aj ten lokum, taký ten malý kockovitý, takže presne toto je ono. Dá sa to teda kúpiť aj už balené, väčšinou tieto, ktoré sú tie maličké, čo sa jedia ku káve, sa dajú takéto balené kúpiť a potom tie, ktoré sú v tých rolátkach, sa teda porcujú podľa toho, koľko chcete a aký chcete. Dá sa tiež kúpiť aj baklava. Tieto veci sú ale podľa mňa skôr pre takých, že fakt milovníkov sladkého. Pri tom lokume nájdete aj také, ktoré nie sú až také úplne že sladké, že je to proste aj bežný smrteľník, hej. Ale baklava je niečo, čo je naozaj dosť sladké a nie každému to chutí, takže odporúčam skôr kupovať, keď viete, že niekto je naozaj milovník sladkého, alebo keď ste to už chutnali a viete, o čom to je, alebo si potom kúpte nejaké menšie balenie pre istotu, pretože naozaj je to niečo, čo nie úplne každý proste zvládne so svojimi chuťovými pohárikmi. Pre niektorých ľudí viem, že je to proste veľmi sladké, ale za mňa je to niečo výborné a ak ste milovníkmi sladkosti, určite skúšajte aj lokum, aj baklavu, aj všetky možné turecké sladkosti, pretože oni sú v tom fakt majstri. Keď sme už pri jedle, môžeme prejsť napríklad na koreniny, pretože Turecko je teda tým populárne, že je to už krajina viac menej taká blízkovýchodná a čím viac na východ idete, tým je to tam teda také viacej koreninovejšie, by som povedala. Takže pokiaľ zháňate akékoľvek koreniny, fakt od vymyslu sveta všetko možné nájdete práve v Turecku, aj v takýchto bežných suvenírových obchodíkoch, aj na bazároch, aj všelikde. Bežne to tam mávajú proste aj v Antickom Side, kde sú obchodíky takéto suvenírové, že nájdete tam proste bežné suveníry, o ktorých som spomínala a k tomu proste aj ten lokum, aj čaje, aj koreniny, aj všetko možné, takže myslím si, že nie je problém naozaj takéto niečo zohnať. Ani tu nebudem rozprávať, aké všetky koreniny majú, lebo podľa mňa všetky, čo si predstavíte a ešte o kúsok viac. Takže ak ste milovníkmi varenia a dochucovania a grilovania, tak určite práve v Turecku nakúpite to práve. No a už ako som aj spomínala, teda čaj, káva, to je taká klasika v Turecku. Pokiaľ ide o čaj, tak podľa mňa najlepšia značka je z Rize Čajkur. To je taký žltý obal, ja vám tu niekde hodím aj nejakú fotku, určite ešte mám doma, tak vám to ukážem, že ako to vyzerá. To je podľa mňa najlepšia značka čaju. A čo sa týka kávy, tak turecká káva je za mňa jednoznačne najlepšia Mehmed Efendi, tiež vám hodím fotku. Toto tiež bežne proste zoženiete v takých lepších suvenírových obchodíkoch alebo na bazároch, takže pokiaľ chcete čaj, kávu, jednoznačne. Čo je ale taká téma trošku na dlhšie, ja si myslím, že sú čaje, ktoré sú proste nie také bežné ako toto ja tu mám, že čierny čaj, klasický turecký.
Ale také tie sypané čaje s rôznymi príchuťami, ktoré sa dajú piť aj na teplo, aj na studeno. Viete to teda piť normálne, aj ako keby ste si spravili proste vodu so sirupom, že to použijete na miesto sirupu. Sú teda rôzne, či už je to z granátového jablka, alebo bežný jablkový, alebo čučorietka, proste, ja neviem, úplne všetko možné, čo si predstavíte, melón, proste fakt hocičo, hociaké príchute sú tam. A tieto sypané práškové čaje inak tiež vám v tých obchodíkoch dokážu teda dať aj ochutnať, priamo, že vám to zalejú a dajú vám to okoštovať, že o čom to vlastne je, aby ste vedeli, čo kupujete. Tiež sa dajú kúpiť aj teda na váhu, že vám to priamo oni naporciujú, alebo už normálne balené v sáčkoch, ale odporúčam tie, čo sú teda také, že vám to priamo oni naberajú a priamo naporciujú do sáčkov, pretože tieto bývajú také, myslím si, že kvalitnejšie, aj s lepším zložením, aj to lepšie chutí, že tie, čo sú proste už tie sáčkované, balené, proste v baleniach, ktoré kúpite, síce lacnejšie, ale tie sú proste podľa mňa viacej také presladené a má to takú umelšiu chuť. Za mňa osobne teda čaj z granátového jablka je úplne, že topka. Viete si iné kúpiť aj práškové, ale aj také čaje, ktoré sú teda normálne ako keby zvyknú mať aj také, že kvetinkové, že proste tam máte tie všetky akože časti a súčiastky, že nie je to mleté práškové, ale jednoducho takéto, že sú tam také väčšie kúsky proste tých súrovín. Ja už som mala čaje aj proste úplne všetky možné a naozaj to treba poskúšať, ochutnať, aby ste vedeli, do čoho idete. Myslím si, že sa oplatia všetky tie čaje, pretože to je naozaj taká kvalita, ktorú bežne na Slovensku jednoducho nenájdete. Takže či už ste milovníkmi klasického čierneho čaju, alebo akýchkoľvek iných čajov, alebo chcete len poskúšať, tu určite v Turecku kúpite čokoľvek chcete a navyše si tam prídu na svoje aj vaše deti, pretože naozaj tie čaje, ktoré sa dajú piť proste aj na studeno, že si to len zalejete ako nejaký sirup, tak tie bývajú naozaj výborné, ovocné, také fakt, že keď máte nejakú príchuť, ja neviem, melón, mango, jahoda, takéto podobné, tak to je, myslím si, že také niečo, čo vypije proste každé dieťa. No, jeden z takých najobľúbenejších čajov je v Turecku podľa mňa sultán čaj alebo čaj mentolový, eukalyptový, rôzne takéto čaje, ktoré sú vynikajúce proste na dýchanie, na uvoľnenie dýchacích ciest, keď máte nejakú silnejšiu nádchu. Tieto čaje rozhodne odporúčam, to si určite zapamätajte, proste mentolový, eukalyptový, sultán čaj, to sú také, ktoré vám presne uvoľnia, keď máte úplne zapchaté dutiny a ťažko sa vám dýcha, pretože to sú naozaj také, ja to volám, že prerážače a ešte majú vynikajúce, neviem, či to bežne nájdete takto úplne vo všetkých obchodíkoch, ale ja si myslím, že hej, býva to inak trošku drahšie. Ja som to naposledy kúpila v Istanbule. To sú také kryštáliky mentolu, ktoré máte vyslovene len na inhalovanie. A vy si teda normálne zaliete do malej nejakej kávovej šaločky horúcu vodu a tam si do toho nasypete fakt, že kúsoček, iba takto malú štipku, proste ako keď koreníte niečo z tých kryštálikov. A tie mentolové kryštáliky sa v tom tak uvoľnia, že vám to prebije ešte aj spomienky na Vianoce spred 25 rokov, podľa mňa. Akože nepreháňam, naozaj to vyskúšajte, lebo to je niečo neskutočné, čo tieto mentolové kryštály dokážu. Takže ak niečo takéto zháňate alebo chcete vyskúšať, určite choďte do toho, toto je vynikajúca vec. Mám to doma, viem, o čom to je a pamätám si ten moment, keď nám to dali teda vyskúšať v Istanbule na Koreninovom bazári, že aha, skúste ešte toto. A proste ja som mala tú šálku, že takto od seba a ja som to tak cítila, že som sa musela normálne otočiť, že akože kamo, to čo si mi spravil, že chceš ma tu odrovnať. Takže mentolové kryštáliky a mentolové čaje na dýchanie a na prerážanie zapchatého nosa, to si určite pamätajte. Potom poďme na takú klasiku, čo si myslím, že milujú všetci Slováci, Češi, ale podľa mňa aj absolútne všetci zahraniční turisti, ktorí prídu do Turecka na takúto bežnú letnú dovolenku, pretože každý chce nakúpiť lacné oblečenie, topánky, kabelky a podobné veci. Samozrejme, v Turecku nie je to len o tom, že tam kúpite lacné fejky, kúpite tam aj lacné bežné proste oblečenie, len musíte vedieť kde, lebo väčšinou samozrejme sú orientované tie obchody tak, že na tie práve že akože
fejkové oblečenia, ktoré teda sa kupujú tam najviac, ale nájdete tam proste aj obchodíky v takých lepších bazároch, kde majú oblečenie bežné, bez nejakých výrazných Louis Vuitton Prada značiek, takže oblečenie, topánky, kabelky jednoznačne odporúčam. Napríklad, keď máte malé deti a chcete im niečo kúpiť, tak myslím si, že takému dieťaťu je to úplne jedno, či tam mám nejakú Nike fajočku, alebo Adidas, alebo ja neviem čo, pretože to aj tak veľmi rýchlo vyrastie, takže pre deti lacno a výborne nakúpite práve v Turecku, ale to naozaj sa týka všetkého, nielen teda bežného oblečenia, ale aj napríklad nejaké športové oblečenie pre baby a ženy, ktoré cvičíte, tak legíny a podobné takéto veci úplne super tam nakúpite. Taktiež na doma vynikajúce oblečenie, tepláky, proste takéto záležitosti, botasky ja osobne som ešte neskúšala, ale už sme nejaké kupovali a vydržalo to, myslím si, že tak priemerne ako vydržia proste bežné topánky z Deichmannu, takže podľa mňa prečo nie. Pokiaľ ide napríklad o kabelky, tak v Turecku máte veľmi dobrú tvorbu, čo sa týka kože a výroby z pravej kože, alebo teda také tie kabelky, ktoré sú s rôznymi takými typickými vzormi tureckými, hlavne teda v tých suvenírových obchodíkoch nájdete niečo takéto, že nemusíte si tam fakt kupovať, ja neviem, Louis Vuitton kabelku za 30 €, ktorú bežne kúpite za 3000, hej. Ale naozaj treba tie obchodíky jednoducho popozerať a vybrať si teda, čo vám vyhovuje a čo pre vás bude akurát vhodné a tiež zvážiť, že pre koho to kupujete. Čo ešte určite odporúčam v Turecku kupovať sú kolínske vody. A to vám tu rovno aj ukážem, pretože ich tu mám blízko seba, momentík. No, takto vyzerajú turecké kolínske vody. Napríklad, ja mám takéto sprejové, teda najradšej. Toto je značka Eyüp Sabri Tuncer 1923, tak to vyzerá, ja vám to odfotím nejako bližšie, aby ste to videli. Mám tu teda rôzne takéto variácie, rôzne vône. Takže kolínska voda, ja vám tuto ukážem túto najklasickejšiu a to je teda citrónová, tá vyzerá takto, aj tam je napísané Classic Limon. Kolínske vody sa v Turecku používajú nie len teda na také akože prevoňanie alebo aj dezinfekciu trebárs rúk, ale aj na také ako keby uvoľnenie, pretože oni proste, neviem, či ste videli v tureckých seriáloch napríklad, keď niekto má proste nejakú kritickú životnú situáciu, tak oni dobre, že sa s tým neoblievajú, proste to je taká vec, ktorá je v Turecku, že keď potrebujete uvoľnenie, tak si dáte na ruky kdekoľvek jednoducho kolínsku vodu. Sú lacné, voňajú vynikajúco a ja toto naozaj milujem a takáto jedna fľaštička proste vyjde na nejaké 3 € alebo koľko, takže to je, myslím si, že naozaj taký originálnejší suvenír, ktorý podľa mňa nie je až takým bežným a fakt to vyskúšajte, pretože v Turecku samozrejme nájdete aj rôzne akože fejky na voňavky, hej, na slávne parfémy. Na toto by som si určite dávala pozor, pretože väčšinou, keď vám niekto ponúka takéto, že vás tam lákajú, že poďte vyskúšať, aha, túto voňavka, taká, hen taká, neviem čo, super cena, ok, to vám vydrží 20 minút a potom už ani nebudete vedieť, že ste si niečo dávali na seba, pretože sú to jednoducho väčšinou lacné fejkové parfémy, ale takáto kolínska voda, to je podľa mňa originálny suvenír a navyše, keď si to raz obľúbite, tak to už budete chcieť stále. Ja už som na nich zavisla, proste ja od apríla som si už zohnala, že takto 4, takže za mňa úplne vynikajúca vec. Určite vyskúšajte turecké kolínske vody. Majú samozrejme aj dámske, aj pánske, aj akékoľvek. Ja tu mám aj kvetinové, aj svieže, aj hociaké, takže nájdete si to svoje. Ďalej, čo sa oplatí, keď už sme pri takomto niečom, tak poskúšajte kozmetiku. Turci majú výborné napríklad ružové vody. Ružová voda je dobrá trebárs na pleť, ale aj na vlasy, aj na všetko možné, takže toto určite odporúčam. Potom je tu taký veľmi populárny, že olej z granátového jablka. Tiež vám ukážem nejaké fotky, aby ste mali prehľad, že o čom rozprávam. Olej z granátového jablka, ale majú aj rôzne iné oleje, sa používa najčastejšie tiež na pleť alebo na vlasy, hlavne keď máte teda suchšie vlasy a potrebujete ich zhydratovať, ale dá sa to použiť aj na telo, aj na rôzne spôsoby a keď už som pri tomto z granátového jablka, tak teda v rámci korenín nájdete aj olej taký, ktorý sa dá použiť ako zálievka do šalátov, tiež je to z granátového jablka, takže aj v rámci korenín, aj v rámci kozmetiky rozhodne odporúčam. Keď budete vidieť niekde NAR,
tak to je práve granátové jablko po turecky. No a na záver niečo také, čo myslím si, že nie každého to napadne, ale Turci majú vynikajúce lieky. Sú proste voľne dostupné, sú lacné a naozaj kvalitné. Množstvo z ich liekov, pokiaľ ide či už o tabletky, alebo rôzne maste, alebo čokoľvek iné, sú proste kvalitnejšie a účinnejšie ako tie naše a navyše to fakt stojí, že pár centov. U nich kúpite lieky za smiešné peniaze, sú proste normálne dostupné a ak máte niečo také špeciálne, ja neviem, zvyknú si kupovať proste väčšinou dámy krém na pigmentové škvrny. Ja vám niekde môžem tuto hodiť aj do komentára pod video potom zoznam takých overených liekov. Toto som vám už pridávala aj do videa, tuším, o zdravotnej starostlivosti v Turecku, že keď sa vám niečo stane, také video tu tiež mám, hodím vám niekde odkaz. Aj tam som vám to niekde dávala, ale hodím vám to aj sem, aby ste to mali pekne všetko pokope. Takže lieky. Nejdem to teraz naozaj vymenúvať, že čo všetko, pretože to strašne záleží od preferencií, ale tak aj detské, také, že na horúčku alebo sprej do nosa, taký, oni majú tiež tuším Otrivin Pediatrik, ak si dobre pamätám. Proste všetko je to kvalitné, lacné a účinné. Takže v Turecku sa naozaj nemusíte báť kúpovať si lieky, keď budete vidieť nápis Eczane, teda Eczane, tak to je prosím pekne lekáreň. Choďte, kúpte si čo potrebujete, aj keď nepotrebujete, zoberte si kľudne domov zásoby, pretože tie turecké lieky naozaj stoja za to. Samozrejme v Turecku sa dá kúpiť aj všetko možné iné, ale ja verím, že som vám tu zhrnula také najdôležitejšie, najzákladnejšie veci, ktoré teda z Turecka si ľudia nosia a ktoré kúpiť odporúčam. Verím, že vám toto video v niečom pomohlo. Uložte si ho, zdieľajte ho medzi svojich priateľov a ak vás moja tvorba baví, budem vďačná, ak mi dáte svoj odber a budete sledovať aj ďalšie moje videá v rámci dovolenky v Turecku, pretože tu nájdete množstvo užitočných tipov a informácií, či už v rámci cestovania na dovolenku na tureckú rivieru, alebo aj niečo sem tam o Istanbule, nejaké vlogy, ale aj zaujímavosti o tureckých seriáloch. Takže snáď vás toto moje video bavilo, snáď ste si z toho niečo odniesli a ja verím, že sa uvidíme aj pri nejakom ďalšom. Majte sa krásne a želám vám peknú dovolenku v Turecku.